Očuješ ho? Neviem, či ho Daxa nedrží, že bude ticho. Jo, poď z hora radšej. Tuto je Jarku. Jarku je. Tu je Daxa. Tu je Daxa, dobrá moja. Dobrá Daxinka. Pozri, divočíka. Ticho. Dáme si. Ja mám. Leží? Leží, lebo najebem, mám napípať. A už bude. Leží. Aby sa nepobili. Leží kokot. Neleží. Bacha na Daxu, Jožo. Bacha. Pozor, to je kanec, pozor, pozor. Tuto je. Je obchatý pod krikom. To je ono, už moci padnúť, tak, dobre, super. Nebite sa, kurvi. To je dobrá koruška. Dobrá robota, dievčatá, dobrá. Dobre, super. Oplatilo sa. No a jasno. Daj, idem ho Daxinku odobrať. Tak sú dobré kočky. Chlapci toto dokážu len skúsení psi. Nie, koko... Ach, nebudem nič vyprávať. Fuj to je. Daj, idem ho oné, lebo sa pobijú. Akurát, lebo prvou som ho tak strátil, lebo som im... Dobre, dobre, dobre. Akurát, to je raku. Dobre. Dobre, hoši, super robota. Dobre, majstri, som s vami spokojný.